Vitaleo, dneska si zahráme zase GTA Vice City, ale dneska by som zase išiel pre tú zbraň a trochu sa s ňou postredať, že aká to bude sranda. Nebudem žiadne také misie, ale iba trochu postrieľam s tou zbraňou, ak nejakú kúpime, alebo dačo iné. A tu katanu, či čo to bolo, čo sme kúpili, mi zrušili nejako, keď som šiel na nejakú misiu. A už som tú misiu splnil, bola easy aj dve. A tu mám trochu viac peňazí, takže si to môžeme ľahko kúpiť. A zatiaľ sa tam dostanem a za chvíľku tam už som, no a jak som blízko. Mohli by ste dať aj like a odber. A ten dom, čo som nemal kúpený, tak som si ho už kúpil a to nebol dom. To bola iba úložňa na save hru. A ja vám to ukážem. Mne to tam nepustí, proste iba toto tu je, že save hru. Tak som tie peniaze, ešte som začal tak za 3000, ale ten si viem predstaviť, takže ideme zase tam, kde to je, že odpočíme. Tak. Nie? Som tu. Ale mi to nejak dlho trvalo, takže ideme sem. A ideme si kúpiť tú zbraň. No počkať, čo to tu všetko ešte máme? Mohli by sme to tu ešte aj pozerať. Ale to, keď kúpime tú zbraň, si to tu popozeráme. A so zvukom, keď to tu hráš, tak to je mega. Kde sú teraz? Tuto je Dobre, kúpujem nejakú pušku. Pištolka, to je jasné. Shotguna. Nechcem, granáty, to je nejaká bomba. To je armor. A je to čo iné? Tak asi si zoberieme toto. Čo to stojí? Vypredané, no super. Vypredané. Tak toto kúpime, ale je to drahé, takže nekúpim sa drahé. Tak si zoberieme toto. Stačí. Môžeme ísť, a môžeme to ísť aj robiť. Ktorý si môžeme kúpiť ako iné, to je fakt. Je to snajperky, toto asi to je všetko to isté, no. Kde je tá zbraň? Je ona? Kde je? Ja viem, jak sa volá nejaká ús. To není ona, dobre, to je jedno. Aha, čo tam vidím? Tam sa dá ísť do reštiky, no to som nevedel. Nejakí Číňankovia, super. Nejaký bojovia, nejaký, taký ja by som nepovedal. Ideme tu. Trošky skúsim nejakú reštiku, že či to tu funguje. A teraz po tej reštike idem tam. Máš trochu rozmazané, keby sme na ne vadí. Dajme dačo na hranie. No tak teraz to bude sranda. Náš ďalší video za 10 lajkov bude ten skate, že hra hru má nervy, ale v BMX-kách. Ja to teraz baví, pretože tá BMX je lepšie než ten skate, fakt. Tak za ďalších 10 lajkov to môžeme spraviť, ale teraz ideme strieľať. Nie, vypadni. Tak ideme. Tak, kde je najviac ľudí, ne? Idem pešo asi. Počkať, na pláži je najviac ľudí. Tam lodi, tak musím sa tam dostať. To mi budete veriť, čo som našiel normálne. No, na takéto krosky. Tak ona bola na aute, ale my spolu išli, to bolo nejaký bol. Tuto presne na púšti, nie na púšti, ale na pláži medzi loďami som mal misiu, splnil som ju, ale teraz tam idem strieľať, pretože ja viem, kde. Keď tak si doplním hub, a pretože to. No, tak.
Ja som tu, presne toto. Jaj. Nikto nevidel. Jak sa môžem proste dostať za tú bariéru? Ja tak mi napíšte do komentárov, že jak sa mám dostať za tú bariéru, lebo tam je z hranice, kde sú tie moderné lodi a to mesto, no. Že presne idem. No aj tuto sú motorky, mňa to skôr mohlo napadnúť. Presne tuto. No tak poďte. To si. Je tu poliš, takže ako nič. Dobre. Za 10 lajkov bude tá hra a za 15 bude toto, takže dávajte lajky, odbery, ďakujem. Chcel by som 50 odberov, ďakujem.